Práve sa nachádzame vo Vrchteplej, kde sa ideme pozrieť na akciu Perzeidy, ktorú robí astronomický klub Juraja Bárdyho, ktorý je zároveň členskou organizáciou Rady mládeže Trenčianskeho kraja. Poďte sa pozrieť s nami, ako to tam vyzerá a čo na Perzeidách všetko prebieha. Z Rady mládeže vám prinášame opäť zaujímavý rozhovor. Tentokrát to bude s našou členskou organizáciou, s astronomickým klubom Juraja Bárdyho. My už sme sa s pánom predsedom párkrát predtým stretli na nejakých livestreamoch a teraz sme sa konečne stretli aj osobne. Takže ja tu medzi nami vítam dvoch fešákov, ktorí sú astronómovia. Ja by som vás na začiatok poprosila, keby ste sa trošku predstavili a povedali pár slov o sebe. Začneš? Ja už som predstavený volám sa Boris Kardoš, som predseda astronomického klubu Juraja Bárdyho. Moje meno je Samuel Toman a som aktívnym členom tiež tohto klubu. My sme sa predtým na našich livestreamoch bavili o klube ako takom, aké rôzne aktivity robia, ako prilákať mladých ľudí k astronómii a ich veľkou aktivitou, ktorú každoročne robia, sú Perzeidy a konečne sme sa mohli aj my ako Rada mládeže a členovia Rady mládeže na takejto akcii zúčastniť a priniesť vám zaujímavý rozhovor. Takže začala by som tým, ako prebieha taká príprava takejto veľkej akcie, pretože viem, že túto akciu pripravujete už dlhé roky, je to vaša veľká tradícia, naozaj si dávate na nej záležať. Čo predchádza tomu, aby vlastne takáto veľká akcia mohla vzniknúť? Ono v podstate Perzeidy ako také nám driemu v takom rozmýšľaní, to máme domácu úlohu na celý rok. Nie je to naozaj také, že sa týždeň pred akciou zobudíme a teraz kde mám tričko, kde mám trenky, to tak nejde. My si vždycky musíme počas toho roku spolu v klube komunikovať. V prvom rade pozisťovať si, čo nám bude treba do techniky, čo nám bude treba do organizácie, prednáškovú činnosť, ale to také už tá ostrejšia príprava začína približne, ten mesiac pred tou akciou už sme v pozore, vtedy už si jednoducho dáme nejaké konkrétne úlohy, ktoré stihnú treba. Už väčšinou, teda každý človek má nejaký harmonogram tých svojich prác, kadeľ ho aj ten osobný život jednoducho povláči, aby mal dovolenky, aby mu nechýbali ľudia, aby všetci boli dohodnutí. Už samozrejme v tých takých bližších termínoch ku tej akcii, keď niečo kolabuje, o to sú potom väčšie problémy. A keby ste vedeli približiť, koľko členov je teda vo vašom klube, že sa podieľa na samotnej tej príprave a potom realizácii Perzeid? V klube je registrovaných cca 50 ľudí, ale samozrejme ten okruh tých ľudí, ktorí sa už aktívno zúčastňujú, tak s tými je trošku, musím povedať, väčší problém. A najmä aj skrz to, že sme registrovaní celoštátne, naozaj. Jednoducho občas sa stáva, že máme málo ľudí k ruke, a musíme sa o to lepšie dohodnúť, aby sem ten základný počet ľudí, ktorí logistiku celej expedície zabezpečiť musí, lebo naozaj je treba veľa rúk, tak s týmto určité problémy bývajú. Ale vieme preskúmať, toto dá sa vyriešiť aj to. A podľa čoho si rozdeľujete aktivity v tom týme, že kto sa k čomu venuje? My už sa za tieto roky verne poznáme, každý vie, že či má jednoducho trošku lepšiu hlavu alebo trošku šikovnejšie ruky. To nechcem povedať, že by tu boli silní a hlúpi alebo tak niečo, ale už sa jednoducho v tom jadre tej partie sme tak súdržní a tak sa poznáme, že tú úlohu si už akoby ten jednotlivec zoberie sám preto, lebo vie, že on ju zvládne najlepšie. Že každý si už vlastne drží to svoje. V podstate už tie úlohy nejak za tie posledné roky sú, ako by som povedal, zadelené a už každý vie, že čo má kedy približne robiť. No a aké sú vaše tie úlohy? Či vy ste len za tých pekných a dávate úlohy ostatným, hej? Určite nie. Napríklad moja úloha, ja keďže teda som študoval elektroniku a rozumiem sa troška počítačom, tak je nejaká tá popularizácia akcie, Facebook a ďalšie podobné takéto sociálne siete, zverejniť program na stránke, zabezpečiť nejaký zoznam účastníkov a podobne. No a tuto Boris zasa, akožto teda predseda klubu, zabezpečiť napríklad tu na lúku, keďže sme na súkromnej lúke, prípadne nejakú stravu a tak ďalej, proste tieto logistické záležitosti.
Teraz je strašne veľa rôznych aktivít tým, že je leto a tá propagácia si myslím všetkých týchto vecí je naozaj veľmi dôležitá. Čiže vy ste spomínali, že sa venujete tomu spropagovať tú aktivitu a Perzeidy na Facebooku, na sociálnych sieťach. V čom to vlastne všetko spočíva? Robíte nejaké plagáty, informačné videá a po prípade ako dlho dopredu pred akciou dávate vedieť tým ľuďom, že niečo takéto bude? V podstate vnútri, ako tí členovia klubu sa niekedy približne v januári, februári stanoví nejaký ten termín Perzeid, ktorý týždeň sa bude, no a tí ľudia sa postupne počas roka aj sami ozývajú, že sa tu minulý rok, 2 roky dozadu zúčastnili, pýtajú sa, že kedy sa to bude konať tento rok, či sa to vôbec bude konať, tak nejak takto komunikujeme aktívne s tými ľuďmi. Samozrejme, keď sa akcia blíži, tak nejaký ten mesiac vytvoríme nejaké to podujatie, zverejníme k tomu nejakú peknú infografiku. No a tiež, keďže cez deň tu máme bohatý program rôznych prednášok, nielen na astronomické témy, tak a samozrejme aj tento program zverejňujeme. Spomínali ste, že už tak v priebehu zimy hľadáte ten dátum, ktorý bude pre vaše Perzeidy ideálne. Dá sa už aj toho pol roka dopredu nejako zistiť, že aké bude vtedy počasie a nejako to podľa toho naplánovať, alebo je to v podstate len taký výstrel, že uvidíme, či bude pršať, alebo počasie vyjde? V zime je to samozrejme totálny výstrel od pása, to čo sa týka počasia, to nikto si netrúfne, to by možno ani Sibila nebola schopná predpovedať, nie je to meteorológ, ale tu sa predovšetkým jedná o to, že na kalendári kolíše fáza mesiaca. Maximum meteorických rojov je dané, to je 12. augusta, to je ako keby ste išli na vlak, proste musíte tam byť, lebo inak ujde. To je tak, ale okolo tohoto dátumu nám balancuje mesiac, takže my si vždycky kalendár pozrieme, že v akej je fázi a tedy si povieme, budeme buď to na maximum, alebo budeme týždeň pred maximum alebo týždeň po maximu, aby na mesiac robil na oblohe čo najmenšiu šarapatu. Lebo on je kat pozorovania, lebo presvetľuje oblohu. Keď ostane moc svetlá obloha, to bol typický príklad minuloročníka, tam je to beznadené, lebo keď vám vyjde splň na presné maximum, tak je aj ten týždeň pred, aj po poznačený vždycky mesiacom. Ale on potom ten ročník sa zopakuje zase za mnoho, takže napríklad tento ročník mali, čo sa týka mesiaca slobodno, lebo bol na rannej oblohe a nerušil pozorovanie. Ale čo sa týka v približnú dobu roka, kedy sa stanovuje dátum Perzei, tak počasie je nemožné odhadnúť, ale hovorím, to už záleží od tej náhody, že ako nám je to naklonené a tlačí sa to hlavne na fázu mesiaca. Tento rok ešte teda doplním, tento rok bol taký ukážkový, že zrovna to maximum toho 12. vyšlo na víkend, tak sme sa zrovna rozhodovali, že či teda ten víkend toho maxima bude ten prvý, ten úvodný, alebo ten záverečný. Čiže rozhodovali sme sa medzi týmto týždňom a tým predchádzajúcim, no a vieme, ako to bolo. Minulý týždeň zamračené celý čas, pršalo, fúkalo a tento týždeň prišli sme sem a mali sme 4 krásne noci, čiže tento rok to bolo úplne ukážkové. Čiže to hodnotíte zatiaľ veľmi pozitívne. Naozaj to počasie vám si myslím, že veľmi vyšlo. Ako to riešite v tom prípade, keď už máte naplánovaný termín, ale počasie sa týždeň zmení a prší zrovna v tom termíne, kedy vy máte mať Perzeidy? Za 37 rokov sa tu stalo všeličo, boli ročníky, kedy, áno, lebo 37 rokov to je... Naozaj dlhá doba. To je krásne číslo, tak naozaj boli ročníky, kedy bol týždeň jasno, ale boli ročníky, keď bol týždeň zamračené. Takže ten čas sa dá potom vyplniť, no napríklad keď je v noci zamračené, tak naozaj k ďalekoradom sa nedostaneme. Musíme si to vyplniť svojpomocne, máme medzi sebou množstvo šikovných ľudí, ktorí majú počas toho roka naberú, ale všetci, celkovo ten kolektív nabere obrovské množstvo skúseností, takže to si aktívno vymieňame, takže skôr sa to zmení na takú živú astronomickú školu a teda aj počas dňa, a to bolo už počas noci, kedy jednoducho astronómovia sú živí, lebo my sme jednoducho noční vtáci, takže to nie je vôbec žiadny problém. Sme čuli do neskorých nočných hodín, kedy stále vládzeme sa jednoducho o tejto astronómii rozprávať, ale samozrejme aj z iných oblastí života samozrejme vieme pretriasť aj súkromné témy, alebo čo sa ľuďom jednoducho počas toho, rok je dlhá doba, kedy sa všeličo stane a toto je šanca, kedy si to všetko povedať. Čiže Perzeidy sú v podstate taká akcia, kde sa stretnú priatelia a porozprávate si v podstate, čo sa vám počas toho roka stalo a že sa opäť stretnete spolu. Tak. Ja som si všimla na vašom programe, že vy máte aj množstvo zaujímavých prednášok, ktoré v podstate sú súčasťou Perzeid tejto vašej akcie. Vedeli by ste ich nejako priblížiť, že v podstate možno aké máte tento rok témy, kto sú vaši prednášajúci a tiež ako v podstate prebieha príprava takýchto prednášok? Povedz. Áno, sú to teda rôzne prednášky na rôznorodé témy, nielen na tie astronomické.
Žijeme tu v podstate niečo vyše týždňa v súlade s prírodou, čiže hľadáme, vyberáme aj také témy, ktoré sa nie priamo týkajú tej astronómie, ale týkajú sa nejako prírody. Spomeniem napríklad, tento rok sme mali prednášku o hubách, minulý rok nám tu pani z chránenej krajinnej oblasti porozprávali niečo o plazoch, čiže hľadáme takéto témy, no a keďže sú tu ľudia, ktorí sa tiež nejako radi nabažia aj tej techniky, tak aj rôzne témy, napríklad na tému elektroniky, prípadne nejakej mechaniky a podobne. A s akou sa stretávate odozvou na tieto prednášky? Či sa to ľuďom napríklad takto, ktorí prídu, lebo predpokladám, že sem chodia aj ľudia len tak sa pozrieť, že aká je tu v podstate akcia, čo sa tu robí, že či sa to ľuďom páči a naozaj akože, že sa dozvedia niečo nové, že prídu za vami, že wow, že toto bolo naozaj parádne, že dozvedeli sme sa množstvo nových informácií. Samozrejme, tá ozvena nás veľmi teší, lebo je veľmi pozitívna. Najmä z toho dôvodu, ako mnohí sa vyjadria, že oni si vždy mysleli, že tí astronómovia to sú tí v tých špicatých klobúkoch, čo neustále niečo na papier počítajú a niečo sami pre seba si hudú a my odrazu prídeme na takúto živú expedíciu a skrátka tu vidíme v širokej oblasti vedy a techniky, ponaučíme sa, sme vôbec nevedeli jednoducho, že tá diskúzia môže byť proste tak živá a na jednom mieste a na astronomickej expedícii sú schopní sa dozvedieť tak fantastické informácie, ktoré nás tí lektori donesú. Spomínali ste aj, že v podstate Perseidy trvajú týždeň a vy žijete týždeň v súlade s prírodou. Aké je to? Ako to zvládate zatiaľ? V podstate môžeme byť vďační za to, že sa táto akcia môže organizovať priamo na tejto lúke, pretože tá logistika je tu naozaj dobrá. Kúsok od nás sa nachádza teda dedina Vrch Tepla, kde sa nachádza aj nejaký ten malý obchodík, čiže človek si vie v prípade, že mu chýba nejaká tá strava, zbehnúť do toho obchodu, zakúpiť. Takisto pán starosta nás podporuje, prístupne nám každý rok obecný úrad a v podstate obecnú sprchu. Ďalšou výhodou je tento pamätník, na ktorom sa nachádza aj elektrická energia, čiže nie sme odkázaní na nejaké elektrocentrály, čiže naozaj tá logistika tu je výborná a v podstate nie je to tu taký holý boj o prežitie. Čiže dá sa to zvládnuť, hej? Úplne bez problémov. Rada by som sa spýtala ešte na účasť, pretože vidím, že vy máte vždycky silnú účasť, chodia vám sem ľudia či už z okolitých okresov, alebo aj z iných krajov, ale aj napríklad zo susedných Čiech. Ako to hodnotíte tento rok účasť? Že či je oproti minulým rokom slabšia, alebo práve naopak silnejšia, tým, že aj vyšlo krásne počasie? Ja by som povedal, že tento rok to bude asi tak možno, že taký slabší podpriemer, ale to sa dá jednoducho vysvetliť práve tým, že tie podmienky toho roku sú veľmi dobré. Ako Boris spomenul, mesiac je v nové, aj to počasie nakoniec praje. Čiže aj nejaké okolité expedície, nejakí priatelia si organizujú svoje vlastné expedície, či už v Čechách, alebo niekde na východnom Slovensku, na strednom Slovensku. Čiže tento rok sa tí účastníci v podstate v tento jeden týždeň rozprchli. Keď to počasie, alebo respektíve keď ten mesiac alebo nejaké iné podmienky neprajú, tak väčšinou to býva tak, že jeden ten tábor, jeden ten klub si stanoví jeden termín, druhý si zhodou náhod vyberie ten týždeň potom, tak vtedy tí ľudia tak viac pendlujú, alebo ako by som to povedal, tak vtedy vie byť tá účasť väčšia, ale tak toho roku máme tu nejakých tých stabilných 30 účastníkov, by som povedal. Chodievajú vám sem ľudia aj akože externe tí, ktorí napríklad tu s vami nestanujú a nebývajú tu s vami počas celého toho týždňa, len že sú to návštevníci, ktorí sa prídu napríklad v noci večer pozrieť, aká je krásna obloha? Samozrejme, týchto ľudí chodievajú toky počas, to už je úplne jedno, že či je ten ročník je pri mesiaci, je bez mesiaca. Vieme tu naozaj roztočiť taký úžasný kolotoč tých pozorovaní, že tí ľudia, ktorá zažijú, tak to chcú zažívať znova a keď uvidia jednoducho avízo o tom, že Perseidy znova budú, tak veľmi radi prídu a hovorím, není to naozaj len téma vždycky astronómie. Samozrejme, ako sa už tá diskúzia vyvinie, tak v tom smere sa dokážeme porozprávať, dokážeme ju podporiť mnohými členmi našej expedície, ktorí majú doslova naozaj široký záber, skrátka nie len z tejto astronómie, ale aj z prírodných vied, mechaniky, techniky, elektroniky. Takže ak naozaj je človek aj veľmi náročný v tých témach, tak vždycky mu dokážeme vytvoriť určitú takú protiváhu, alebo skrátka, že dokážeme uspokojiť aj vysoké požiadavky na informovanosť v rôznych smeroch. Rada mládeže Trenčianskeho kraja je organizácia predovšetkým pre mladých ľudí. Ako by ste
zhodnotili vy, že či aj mladí ľudia majú o takúto akciu záujem, že či chodia v rámci aj tých externých pozorovateľov aj mladí ľudia presne v tom veku okolo tých 15 do tých 30 rokov? No, v podstate s týmito mladými ľuďmi je to za posledné roky také poslabšie, tá popularita z nejakých dôvodov mne neznámych upadá. Koniec koncov Boris tento rok organizoval niečo ako nábor do klubu v Považskej Bystrici, kde rozposlal nejaké listy teda zástupcom škôl. A ako to už teda tak býva, že astronómii údajne prepadne 1 z 10 000, tak naozaj na potom stretnutie týchto nových nadšencov prišiel jeden človek. Takže bohužiaľ v poslednej dobe tá astronómia pre nejaké dôvody medzi mladými ľuďmi upadá. A čo si myslíte, že by mohlo byť také kľúčové, aby to motivovalo tých mladých ľudí sa o tú astronómiu trošku viacej zaujímať? Ja by som to v prvom rade prisúdil, ale nielen v oblasti astronómie, ale častokrát pri našich aj iných aktivitách, kde sa stretávame s vedúcimi osobnostiami iných občianskych združení, tak objavila sa určitá spoločenská malátnosť, spomenujem to takto. Že tí ľudia by o to aj mali záujem, ale ako si, ak im to nie je distribuované na zlatom podnose, ako keď vám v luxusnej reštaurácii prinesie ten čašník, tak a má urobiť možno do toho cieľa jeden krok, lebo naozaj tých krokov mu tam nesmeruje veľa. A v dnešnej dobe, kedy skrátka zdvihneme telefón, existuje internet, každý má osobné auto, v cieli sme doslova za minútu. Ale ako keby tam chýbal ten jeden krôčik, že ku tomu klubu prídem a dozviem sa niečo nové. Ako keby to bol nedostižný cieľ z inej planety, mi to prípada. Naozaj treba prejsť iba ten jeden krok a všetko by bolo v poriadku. Takže spoločenská malátnosť, tak by som to pomenoval. Čiže to je vlastne niečo to, kde je tá priepas medzi tými mladými ľuďmi, že možno preto sa asi nezaujímajú až tak o astronómiu. Že je to možno pre nich, by som aj povedala, taká téma, že ktorú oni možno že není im to podané možno tak atraktívne, že tí mladí ľudia nevidia dôvod, prečo by sa k tomu mali napríklad venovať a prísť. Pričom je to naozaj veľká škoda, lebo môžu sa dozvedieť plno nových informácií a zažiť ďalšiu nejakú zaujímavú skúsenosť v ich živote. Kolegovia spoza hraníc hovoria, že vedlo sa to táhne líp. A to je vlastne aj prípad každého nového člena, ktorý by odrazu uvidel takúto expedíciu a samozrejme v tom jednom faku, v tej astronómii by videl, koľko individuálnych nápadov tá partia dokáže vyprodukovať, tak by ho to stimulovalo v nejakej ďalšej robote. My sme sa už premiestnili k samotným aparátom na pozorovanie oblohy. Ja by som ťa poprosila, aby si našim sledovateľom odprezentoval, pričom vlastne stojíme a na čo sa to v podstate používa. Dobre, začnem z vrchu, čiže v podstate táto biela rúra je to hlavné, čo sa tu nachádza, to je ten samotný ďalekohľad, cez ktorý ja v tomto konkrétnom prípade nepozorujem, ale fotografujem. Ďalej tu nahore sa nachádza hľadáčik, cez ktorý v tomto veľkom ďalekohľade, keďže má veľké zväčšenie, ten daný objekt, ktorý chcem fotografovať, vyhľadám. A následne potom celá táto biela časť je tzv. Ekvatoriálna montáž, ktorá v podstate zabezpečuje, aby sa ten ďalekohľad otáčal. Keďže vieme, že Zem sa otáča, tak v podstate sa nám to premieta na pohyb nočnej oblohy, ktorá sa točí a ten pohyb nejakým spôsobom musíme kompenzovať. Táto montáž má výhodu v tom, že má obe osy motorizované, čiže je vybavená tzv. Systémom GoTo, čiže ja nemusím dokonca pracne ten objekt nejak manuálne vyhľadávať podľa tabuliek a hľadať tu na týchto kruhoch nejaké súradnice, ale viem teda pomocou takéhoto ovládača ten ďalekohľad priamo niekam poslať a on mi ten objekt nájde. Koľko napríklad stojí takáto, nazvem to, sranda na pozorovanie, že v akých cenových kategóriách sa plus minus pohybujeme? Je to také ťažko povedať, pretože takto. Je to také lepšie auto? Lepšie auto ani nie, to keby to bolo také lepšie auto, tak by som tu asi nestal. Takýto ďalekohľad záleží od toho, akú má kvalitnú optiku, aký je veľký, ale povedzme, že takto nejaký v tejto kategórii sa pohybuje niekde okolo 300-400 eur. Táto montáž je doma vyrábaná, čiže tam tú cenu je ťažko odhadovať, ale podobná montáž s podobnými parametrami a teda aj s tým pohonom v oboch osiach to sa môže niekde pohybovať okolo približne 1000-1500 eur. No a najdrahšou časťou je práve tu na táto kamera, čo je veľmi sofistikované zariadenie v dnešnej dobe, kde sú tie ceny ešte vyššie.
A čo všetko potrebuje človek na to, aby mohol s takýmto ďalekohľadom narábať? No, potrebuje teda v prvom rade ďalekohľad, potrebuje tú montáž, už záleží teda podľa toho, čo chce robiť, či pozorovať, či fotografovať. Ak chce fotografovať, tak určite motorizovanú, ak chce fotografovať, tak určite minimálne jednu kameru. Ak chce len pozorovať, tak nemusí byť tá montáž motorizovaná, môžu tu byť len nejaké jemné pohyby, kde si človek ten objekt postupne doladzuje rukou a nepotrebuje v tom prípade ani tú kameru. Čiže v prípade pozorovania tá cena tej techniky rapidne klesá. V tom prípade je ten ďalekohľad za tých 300-400 eur najdrahší. Teraz sme tu so samotným predsedom astronomického klubu a s jeho ďalekohľadom. Čím je váš ďalekohľad špeciálny? Ako by ste ho v podstate popísali? On je hlavne špeciálny tým, že mi robí veľkú radosť. Pre svoju vlastnú radosť som si ho spravil. Mám z neho hlavne preto veľkú radosť, lebo som si ho nekúpil v obchode, že by som si jednoducho ten okamih toho príchodu tohoto nového zariadenia by mi bola trošičku tak unikla. No skrátka, túto montážu sme sa chvíľočku tu pri nej bavili, ona vznikla hlavne, mala nám priletieť jasná kométa a ešte bol dostatočný čas, lebo kométy, oni najprv predtým, než priletia, vydajú istú správu, že letia. No a ak v dostatočnom čase dopredu vieme o nej, že kedy priletí, ako bude letieť, tak budeme vedieť, že čo všetko si budeme musieť nachystať na to, aby sme ju spoľahlivo chytili. Ja som mal dostatok času, bolo to pol roka. Náš teda vzdialený kolega Seichi Yoshida z Japonska, ktorého stránky veľmi radi sledujeme, oznámil jej príchod, takže toho pol roka som sa snažil, že kúpim si takú montáž, alebo si ju vyrobím. Ale potom som si povedal, že ja si ju radšej vyrobím, lebo mám dosť času a bude to o to jednoducho väčšia skúsenosť, ak sa mi to podarí a jednoducho na tom, ak by som prirovnal k vlaku, lebo kometa skrátka ona prichádza presne ako dopravný prostriedok, ak na tom peróne budem včas, tak jednoducho sa mi podarí ju nafotiť. Všetko sa mi to podarilo sa montáž vyskúšať, kometu sme krásne odfotili a odtedy mi montážka robí radosť preto, lebo už ďalšie komety, ktoré priletia a spravia nám jednoducho takého krásneho hostia na oblohe, lebo príchod každej kométy je host na oblohe, lebo vytrháva oblohu z toho, akoby niekto by možno povedal, že jednotvárneho šatu. Kométa výrazne mení vzhľad oblohy a preto je pre astronómov veľmi cenná. Dobre, máme tu tretí ďalekohľad, ktorý je vlastne spomedzi týchto všetkých ďalekohľadov, ktoré sme vám teraz ukázali, najväčší. Čím je váš ďalekohľad špeciálny a na čo sa používa? No, ďalekohľad sa používa na fotografovanie a špeciálne možno len tou svojou veľkosťou. Čiže keďže je najväčší z týchto 4 ďalekohľadov. A keď pozrieme, vlastne asi ako jediný je robený doma. Ako ďalekohľad. A líši sa vlastne veľkosť toho ďalekohľadu napríklad nejako v jeho funkcii, že má to vplyv na funkciu toho ďalekohľadu, že menší ďalekohľad je horší a lepšie sa cez napríklad fotí a pozerá ako cez ten väčší? Väčší ďalekohľad zachytí viacej svetla, má vyššie rozlíšenie, čiže zachytí alebo rozlíši menšie body na oblohe. Ale zasa menší ďalekohľad je prenosnejší, takže s menším ďalekohľadom sa niekedy nafotografovať a pozorovať viacej ako s veľkým. Ťažko sa dá povedať, že čo je výhoda. Ak máte pevné pozorovacie stanovisko, nejakú hviezdareň, tak výhodou je veľký ďalekohľad. Ak potrebujete byť mobilný, tak výhodou môže byť práve ten malý ďalekohľad. Čo vás viedlo k tomu sa zaujímať o astronómiu a vlastniť niečo takéto ako je ďalekohľad? No, to ani ja neviem vlastne. Čiže to prišlo tak nejako... Od astronómiu sa zaujímam od základnej školy, s tým, že som si prečítal časopis Kozmos, ale že prečo som pri tom zotrval, to vlastne tuším, asi je to niečo také zaujímavé, to tajomno, čo človek vidí, keď sa pozrie do vesmíru. Že vás to naplňa a baví. A postupne to prešlo vlastne od toho, že som sa pozeral cez ďalekohľad, až som začal fotografovať, pretože som zistil, že fotografovaním človek môže zachytiť viac to, čo oko nevidí a môžem tie obrázky priniesť niekomu ďalšiemu. Nemusí si proste prísť, pozerať sa on cez ďalekohľad, ja mu môžem ukázať, čo som videl, čo som zachytil. Dúfame, že sa vám naše video ľúbilo a pre ďalšie informácie sledujte naše stránky Rady mládeže Trenčianskeho kraja. Táto aktivita je podporená z dotácií Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu v oblasti práce s mládežou, ktoré administruje NIVAN, Národný inštitút vzdelávania a mládeže.